To uvedomenie bolo v tom, že otázky sa dajú klásť jednoducho. Že sa mám pýtať, ako keby som bola štvoročné dieťa. A mne osobne veľa nedorozumení vychádzalo z toho, že som sa pýtala buď nejasne, alebo som dávala dlhé komplikované otázky, alebo som dávala tri otázky za sebou a z toho vznikali nedorozumenia. A vďaka coachingu a coachovacím otázkam sa mi to už nestáva. Uvedomila som si, čo sú moje silné stránky, aj prečo ich v podstate nevyužívam. A to mi dodalo odvahu vlastne na nich pracovať a rozvíjať ich ďalej, pretože to cítim ako takú povinnosť. A čo sa týka zase tých stránok mojej osobnosti, ktoré nie sú dokonalé, tak som si uvedomila, že teda musím mať obrovskú pokoru a veda sa ešte vzdelávať, ale veľmi ma to vlastne motivuje. Rozhodne môžem povedať, že zmeny vnímam najmä vo svojom výraze a v mojom vzťahu k ostatným ľuďom, pričom som doteraz mal tendenciu možno rozhovory viesť iným štýlom. A práve po absolvovaní tohto kurzu sa zmenil aj môj prejav voči ľuďom. Viacej ich akceptujem, viacej ich rešpektujem, viacej ich počúvam. Aj by som povedal, že sa sústreďujem viac na dôležitejšie veci. Zaujímavé pre mňa bolo uvedomenie, že tá dobre položená otázka vedie do podstaty toho, čo je pre nás dôležité a potrebné a kde siahame na dno svojich schopností, ktoré môžeme využiť na dosiahnutie svojich cieľov. By som tvrdila, že dospelý človek sa od podstaty nemení. Ale vlastne po absolvovaní tohto kursu si uvedomila, že my sa síce nezmeníme, ale môžeme byť lepší a nielen pre seba, ale aj pre iných. Tak tí, čo ma poznajú a vedia, že extrémne veľa rozprávam, teraz možno budú chvíľu prekvapení, keď budem ešte trpezlivejší v počúvaní. A čo je zásadné, že nebudem ľuďom radiť, a ak tak, im budem hovoriť, že ako som to kedysi robil ja a ako to funguje mne, čo však neznamená, že to funguje niekomu inému. Coach 104 má akreditáciu Ministerstva školstva a International Coach Federation. Za 7 rokov sme vychovali vyše 260 coachov, ktorých podporujeme. Buď aj ty ďalším.